No ale poďme do Mitsubishi. Sľúbili sme si jazdu. Pravda, najskôr sa pozrime pod kapotu. Zdrojom energie bude tentokrát benzín. Pohonnou jednotkou nová 1.6. Štartujeme. Aj keď začíname jazdiť na lúke, nevbehneme do ťažkého terénu, lebo máme na jazdu verziu len s pohonom predných kolies. Sklamanie? Ani nie. Už sme spomínali, že Mitsubishi robí manévre vo svojej ponuke a určite si aj dvojkolka nájde svojich fanúšikov. Veď aj jazda po pevnom povrchu v mestských uliciach je súčasťou životného štýlu a niekomu stačí robiť dojem. Vlastne, ak nejazdíte často na lyžovačku či do lesa, ani veľmi štvorkolku nevyužijete. A na jazdu po lúke takáto verzia stačí. Tu ťaží zo svojej svetlej výšky. Dvojkolka ASX má benzínový motor s maximálnym výkonom 117 koní a variabilným časovaním ventilov. Agregát je šetrný k životnému prostrediu. Vyprodukuje iba 135 gramov CO2 na kilometr. Zároveň je však dostatočne výkonný, takže sa s ním jazdí svižne a s výrazným športovým pocitom, ktorý sa snažia konštruktéri Mitsubishi vyvolávať takmer v každom novom modeli. Na stovku zrýchli za 11,4 sekundy a maximálku má 183 km za hodinu, čo je v bežnej prevádzke dostatočné. K povšimnutia hodným údajom patrí aj priemerná spotreba 6 litrov na 100 km.